To pustíme. Ja vás vítam na druhom dní školenia Microsoft Power BI. A včera, keď sme sa rozprávali o tom, že čo by ste sa radi naučili, tak mám tu poznačené, že vás zaujímajú okrem best practices, spracovania veľkých údajov, tu boli aj DAX, tomu sa dostaneme úplne na konci. K tomu by sme si hlavne dneska doplnili tzv. M-code alebo M-language, čo sú ako keby také dva základné prístupy alebo jazyky, ktoré sa používajú priamo v Power BI. Keď počujete niekedy, že M-code alebo M-language alebo jazyk M, tak ten sa najčastejšie používa priamo v tom Power Query editore, aby som dáta prečistil, ak sa hovorí, dal to do poriadku. A zase ten DAX používame hlavne, keď riešime rôzne mierky, alebo to znamená, že už tam nejaké dáta mám a vyrábam typicky nové stĺpce, spracovávam to tam dodatočne. Neznamená to, že jeden je lepší alebo ako druhý, proste obidva sa používajú, obidva sú fajn. No a vy keď tam máte teda všetko možné blokované aj nemožné, tak som rozmýšľal nad tým, že čo by bolo asi najvhodnejšie. No a pripravil som pre vás na tento druhý deň niekoľko datasetov. Všetky tieto datasety, ktoré tu vidíte, sú mimochodom z Microsoft SQL databázy. Takže ja keď vám dám potom rovno dataset z dumpu z SQL server databázy, tak tam nájdete, že úplne, ale že úplne rovnaké tabulky s dátami. Asi taká najznámejšia vzorová databáza, ktorá sa používa aj na školne a hoci kde, je tzv. AdventureWorks. Dokonca aj Access má AdventureWorks, takže Microsoft to používa proste ako nejakú vzorovú databázu, na ktorej sa môžete naučiť. No a ja som odtiaľ vybral také veci, ktoré sú, že ľahodné na pochopenie, ľahké na prácu. Máme tam sales, territory z oblasti, máme tam napríklad produkty, vratky, máme tam produktové kategórie, kalendár a zákazníkov, čiže také klasické veci. Všetko sú to CSVčka, takže v skratke nemal byť s tým vôbec nejaký problém, takže nemusíme tie dáta nejakým spôsobom ťahať, ja neviem, z GitHubu alebo z nejakých Wikipedii alebo z nejakých web sourceov, pokiaľ to tam máte blokované. Keby som zobral rovno, že SQL, alebo kolega sa pýtal, ako je to napríklad s nápojením. Ja by som rovno mohol, keby som napríklad mal tu na lokálne rozbehaný SQL server, zobrať si na ňo connection, to znamená, potreboval by som meno, respektíve hosta, eventuálne IPčku, a to, čo urobím, je, že stačí len prihlasovať sa meno a heslo. S tým, že potrebujem vedieť, na ktorú databázu robím ten connection, väčšinou je to nejaký MDF file, takže keď to máte v podstate potom lokálne rozbehané, ten SQL server, len zase, keď nemáte možnosť ani inštalovať, tak ani len SQL server nerozbeháme, tak je to tiež chvíľku, niečo trvá. Ale teda, pokiaľ by ste to načítavali z databázy, tak obrovskou výhodou je, však ja si na konci aspoň ukážem nejaké demo, aspoň čo týka Accessu, že vy tam všetky tie tabuľky vidíte, alebo aj pohľady, a viete ich proste na šupu vybrať. Kdežto, keď je to nejaký izolovaný súbor, CSVčko, JSON, XMLko a Excelovské súbory, tak to musíte proste po jednom. Čo teda je trošička uberky, alebo taká práca navyše. Dobre, takže poďme na to. Takže rovno naštartujte Power BI, ktorým, že už ho máte. Poďme sa pozrieť na prácu s čistením, s načítavaním, aby ste tomu rozumeli, aby ste získali silné základy do života, aby ste rozumeli tomu, čo tam deje. Hej, to je základ. Potom si ešte dáme nejaké vizualizácie. Môžeme si ukázať dekompozičný strom, potom si dáme Q&A, to je taká celkom zaujímavá vec. No, môžeme tie. Inak, tieto vizualizácie, to ako veľa ľudí sa im to ľúbi, ale to je taká kolotočárina, lebo to akože naučiť sa proste používať tú vizualizáciu najmenej. Väčšinou si potrebujete pozrieť, aké sú tam osy, aké sú tam trendy, aké sú tam atribúty, no a dodatočne urobiť vizualizáciu. Ale aby som tú vizualizáciu vôbec urobil, tak tam potrebujem tie dáta dostať. Takže go for it, poďme na to. Rovno dajme získať údaje. No a tu nám máme položku text CSV. OK. Máš to už niečo vdielať? Naozaj programátori nejaký robia po slovensky, lebo akože mne to dosť vadí tieto preklady a niektorí vážne nerozumie po slovensky. Ale majú to tak tie firmy, že fakt pracujú s slovenskou verziou, pretože všetko majú po slovensky.
a nechce sa im nastavovať tzv. Miestne jazykové nastavenia pre každý stĺpec alebo pre každú pracovnú stanicu, však dostaneme sa k tomu. Ono to má v úvodzovkách dneska ako keby jednu výhodu, to, že to budeme robiť po slovensky, lebo uvidíte, ako sa dajú veci ako keby hackovať alebo robiť troška iným spôsobom. Pokiaľ totiž budete používať slovenský Windows, alebo teda operačný systém, máte slovenský Microsoft Office a teraz si k tomu dáte anglický Power Query a Power BI, tak OK, akože dá sa, len si treba fakt dávať pozor na tie datasety. Základom je uvedomiť si, že s akými dátami pracujem. Keď je to nejaká lokálna malá firma, že je to myslím si nejaká reštaurácia, je to nejaká logistická firma, sklad, ktorý funguje na Slovensku, tak áno, teoreticky im stačí slovenčina, ale pokiaľ pracujú s rôznymi inými datasetmi od nejakých zahraničných partnerov, tak je to také, že vopruz, lebo uvidíte, ak to budeme hackovať. A nezabudnite, že pokiaľ náhodou by ste to chceli upraviť, tak keď si dáte súbor možnosti, alebo teda settings, tak máme tam nastavenia pre jazyk, a to nielen pre to prostredie, ale aj priamo pre celé používateľské rozhranie. Takže tu na v miestnych nastaveniach, všimnite si, ono to používa to, čo má Windows. Jo, that's it. Podobne aj jazyk toho modelu. Použije sa jazyk aplikácie. Dobre, vrátim sa späť. No, na pravej strane si všimnite, že máme názov tohto nášho objektu, tohto výsledku, toho dopytu. Taký dobrý best practice je, že vždycky si to nejakým spôsobom premenovať, a ten dôvod, prečo by som si to chcel premenovať, je ten, že pokiaľ potrebujete vytvárať dátové modely, to znamená, máme tam tie tabulky s prepojeniami, tak vy potrebujete vedieť, ktorá tabulka je tá základná, tzv. Tabulka faktov. To je tabulka, ktorá je väčšinou v strede, keď máte nejaký star, nejakú hviezdu alebo nejaký snowflake. A potom, aké dáta sú tie na vyhľadávanie, tie prepájacie. A tým nadávame väčšinou, že sú to lookupové tabulky alebo lookupy. Podobne, keď robíte lookupy v nejakom Exceli. Ja väčšinou tu, keď máte nejaký názov, môžeme tam dávať takéto prefixy, aby bolo jasné, že to je Adventure Works. Kľudne si to premenujeme na produkty. Väčšinou taký dobrý začiatok je proste premenovať si tu na tento náš objekt. A v tomto prípade ono to je tabulka, ale aká? Je to tabulka lookupová na vyhľadávanie, alebo je to tabulka faktov? To mi potom umožní ľahšie potom robiť tie prepojenia a to mapovanie. Takže jednoducho to, čo by som chcel, je, že by som si to samozrejme premenoval. Väčšinou niektorí ľudia si idú túto počiarkovníkovú notáciu, alebo tzv. Underscore notation, alebo sa tomu nadáva aj snake case, ale teda môžete používať aj tú ťaviu, a väčšinou ja si idem toto, takže dajme, že lookup, dáme enter. A čo je ale veľmi zaujímavé, že vy keď tie dáta načítate, všimnite si, tu už sú tri kroky. A aby som bol rád, aby ste rozumeli každému jednému kroku a vedeli sa proste v tom orientovať a rozumeli tomu. Poďte úplne na tento prvý krok. Prvý krok je zdroj, alebo po anglicky source. Všimnite si, keď si na neho kliknem, tak poprvé, tu na, všimnite si, ako vyzerajú tie stĺpčeky. Je tu, že kolum, jedna kolum, dva kolum, tri a tak ďalej. To znamená, že vidíte, že tento prvý krok evidentne ešte nespracoval práve tie naše hlavičky. Ďalšia vec, že ja som si na chvíľočku zámerne dal preč a práve to pole pre zobrazenie vzorčekov, to znamená výrazov, na karte zobrazenie, prejdem ju za chvíľočku celú, bolo by dobre, aby si tam mal riadok vzorcov. Po anglicky view, tu je riadok vzorcov. Ak sa stane, že ho tam nemáš, ideš na zobrazenie, doplníš si ho tam. Je to podobné ako v Exceli, že je tu zrušiť, potvrdiť, alebo tu si môžem vyvolať sprievodcovi cez FX rozličné funkcie. A teraz si všimnite, že čo je v tom prvom kroku. Volá sa v rámci CSVčka document. Vždy, keď na to ukážete myškou, tak to vidíte priamo dokumentáciu s IntelliSenseom. To znamená, prvé, čo potrebujem urobiť, je načítať z tej adresárovej štruktúry, z tej cesty PAD práve tie dáta. Odporúčam si to tu na takto urobiť multiline, to znamená, aby ste tam poriadne videli. Takže v prvom kroku v zdroji ten náš Power Query Editor z Power BI robí to, že
pracuje s konkrétnym súborom CSV, delimiter je čiarka, môže si to upraviť, aký počet stĺpcov chceme, všetky, je ich tam 11, kódovanie v tomto prípade, alebo encoding Windows 1.2.0, ale mohlo byť UTF-8, a potom je tu quote style. To je to, že akým spôsobom budem používať pre reťazce dvojité alebo jednoduché úvodzovky. Takže toto sa v podstate vážne deje v tom úplne, ale úplne prvom kroku. Okay? Čiže to je pre nás ten zdroj. Teraz, poď na druhý krok. Ako náhle klikneš na tento druhý krok, všimni si, čo sa udialo. Spracovali sa tie jednotlivé hlavičky v tabulke a prijali sa. To je táto vlastnosť, že table promote headers. Zdroj promotes color true. To znamená, my sme využili ten prvý riadok, využili sme tú funkciu, ako keby keď sme mali včera, že použiť prvý riadok ako hlavičky. Takže to je v druhom kroku. Super na tom je, že vy si to viete krokovať. Zároveň vás upozorňujem, že tu nie je ako keby žiadny, že krok späť, že ctrl z undo, undo redo nekoná sa. Ak chceš zrušiť nejaký krok, tu nás sa klika na ten krížik. Áno, v použitých krokoch, kde máš tie stepy. A posledná vec, jedna z najpodstatnejších, ktorá nás bude trápiť trošička a nedáva spávať analytikom a vývojárom, je, že zmenený typ, hej, alebo change type. O čo sa jedná? Keď si pozrieš detailne rozdiel medzi týmto druhým a týmto tretím krokom, tak možno na začiatku nejako, že extrémne nezbadáš nejaký rozdiel, ale rozdiel tam je a rozdiel je tu na hlavičke. Nie len, že tu máme použitú správnu hlavičku, ale všimni si tuto dátové typy. Tu vidíme napríklad ABC, ABC, ABC. Ak sa na to bližšie pozrieš, tu vidíme dátové typy a konkrétne to ABC nám predstavuje vážený text alebo slušnejšie reťazec, string. To znamená, že na začiatku editor Power Query sa snaží o čo? Aby všetko bolo reťazec. Ja si vždy robím z toho srandu, že reťazec znese hocičo jak východňár, si maximálne revizuješ o alkohole, takže platí jednoduchá zásada, že on v tom druhom kroku má všetko ako reťazec. A v treťom sa snaží o to, aby reálne identifikoval ten správny dátový typ. Vzhľadom k tomu, že tu na vidí tzv. Číselka, tak sa rozhodol, že všimnite si, čo tam je, aký dátový typ. Tu máte, že 1, 2, 3 a keď si to rozkliknete, je to celé číslo. Ak si to chcete ešte lepšie predstaviť, tak máme tu tzv. Kartu transformovať, ktorú si dneska postupne prejdeme a tu nás zistíte, že máme ako keby niekoľko skupín. Máme tam skupinu funkcií a vlastností pre číselné stĺpce, zvlášť pre textové a tu nám máte ešte pre dátum a čas. A tento predtým, ľubovoľný stĺpec alebo any column, viete použiť pre ľubovoľný dátový typ, to znamená pre čokoľvek. A čo ešte zaujímavé, že som chcel niečo ukázať. Dobre, nebude to u mňa až tak dobre vidieť, ale vy si kedykoľvek môžete už aj na tom prvom riadku zmeniť samozrejme ten dátový typ. To znamená, tu na karte domov si to viem urobiť manuálne, ručne, stručne, ale viem to kedykoľvek urobiť aj tu na z toho headru, takže keby som si klikol sem, neváhajte, zmente si dátový typ, ak nevyhovuje. Vy keď robíte ten loading, áno, tak musíte si uvedomiť, že či nám všetky dátové typy sedia. A keď pôjdeme smerom napravo, tak všimnite si, ako to dopadlo. Všimnite si, čo máte v product costoch a v product price. Čiže nedopadlo to úplne, ale že úplne podľa našich predstav. A mimochodom, toto, čo tu vidíme, to znamená celú túto funkciu alebo kombináciu funkcií, tak to je vážny tzv. M-code alebo tzv. M-language. Spomínal som, že pokiaľ riešite a používate Power BI, tak máte možnosť spracovať dáta buď cez tzv. Jazyk M alebo M-code, inak to M-ko. To není modeling, ale to je tzv. Mashup. Neviem, či viete, čo je mashup, ale to ako keby si predstavte, že nejaký mix alebo spojenie z rôznych prvkov. Čiže keď sa pripájate typicky k rôznym zdrojom údajov, tak potrebujete robiť tzv. Rozbijanie alebo kombináciu meshing. To znamená, že
treba si ten M-kód predstaviť proste ako jazyk, ktorý používame v súvislosti s týmito našimi dopytmi pri načítavaní, jo, pri loadingu. A keď potom potrebuješ spracovať údaje a riešiť aj nejaké nové slupčeky, mierky, tak vtedy používame štandardne ten DAX. Takže to sú ako keby také dva základné prístupy, ktoré môžete zvoliť, keď idete robiť nejakú manipuláciu s dátami, filtrovanie, proste akúkoľvek analýzu. Takže toto je M language, alebo tzv. M code sa tomu nadáva, aby ste tomu rozumeli. No a nám trošička robí vrásky na čele, všimnite si, tieto naše že bodečky. A teraz že, skúsme následovnú vec. Poďte napríklad na product price, to znamená cena toho produktu. A teraz, ja by som sa snažil z toho textu urobiť, povedzme, že číslo. A teraz pozor, je tu, že desatinné číslo a pevné číslo. Inak toto pevné číslo je taký ten fajnový slovenský preklad, toto je reálne, že mena, alebo currency. Takže divoké. Takže obidve sú síce desatinné čísla, ale toto je reálne tá mena. Tak toto je preložené v tomto našom Power Query editore, no čo už narobíme. A teraz všimni si, ja dám, že desatinné číslo. A teraz, vždy, keď ste na karte domov, tak si dávajte pozor, či robíte transformáciu. Transformácia znamená, že chcem zmeniť tento reálny stĺpec, to znamená jeho typ údajov za iný. Ale ja si kľudne môžem to robiť tak, že vytváram cez pridať stĺpec nový stĺpec, kde tú transformáciu urobím. Čiže všimnite si, on sa pýta, či to chcem teraz nahradiť alebo pridať ako nový krok. Tak dám schválne, že nahradiť aktuálnu. Jo, bum na tvár. A dostal som fajnovúčky prvý error, takže som celý šťastný, že čo sa stalo. A platí, že tu keď si klikneš na ten error, tak si samozrejme začať treba tie erory čítať. Vidíme data format error. To znamená, nepodarilo sa nám konvertovať na čísla, ale tam, že podrobnosti 34,99. Čo není úplne ako keby samovypovedajúce, ale dobre. Ten dôvod, prečo tam je chyba, je tá, že slovenský Windows, podobne aj keď máte slovenský Microsoft Office, tak v miestnych jazykových nastaveniach v ovládacom paneli, môžeme si to ukázať, daj ponuku Start, daj si ovládací panel, tak tu je položka, ktorá sa volá, že oblasť, alebo region. A treba si dať pozor na to, že ad 1, v akom formáte máme dátum, všimnite si, 2.3.2022, to znamená deň, mesiac, rok, jasné. A čo je dôležité, v ďalších nastaveniach máme oddelovač desatinných miest čiarku. Naskýta sa otázka, že či to zmeniť za bodku. Je to teoreticky jedna z možností, alebo teda spôsob, ako to v úvodzovkách fixnúť, ale ja vám chcem ukázať troška iné spôsoby, lebo poprvé, pokiaľ máte v práci nejaké obmedzenia, a jedno z obmedzení môže byť typicky, máš zakázané meniť dátum a čas a všetky nastavenia, ktoré sa týkajú formátov a regiónu, takže nie vždycky táto technika sa podarí, tak ukážeme si rovno niektoré nástroje, ktoré tu máme, ktoré nám môžu pomôcť. Takže videli ste, že toto dopadlo fiaskom, žiaľ, takže čo by som s tým mohol urobiť? No, máme tu veľmi užitočnú funkciu a to je to, že by som chcel urobiť nahradenie. Všimnite si, v časti transformovať je nahradiť hodnoty. Takže začnem takou relatívne jednoduchou technikou, ktorú pochopí hocikto, a to je nahradenie. Ja by som nahradzoval teda bodku za čiarku. Všimnite si, že je tu, že zadajte hodnotu, že number. No? To znamená, že všimnite si, že nám to momentálne nefunguje, totiž to ono nám tu stále ako keby figuruje tá chyba. To znamená, vy keď tú konverziu urobíte, tak ja teraz nemôžem urobiť nahradenie tej hodnoty. A práve preto niektorí ľudia to urobia v novom stĺpci, alebo to spravia ako separátny krok. Dobre, tu na kde je ten product price, tak ja si to zruším. A možno ste si všimli, že tie stĺpce, ktoré majú error, tu je ako keby taká červená lajna. A tá mi hovorí o tom, že koľko percent z tých dát reprezentujú chyby.
No pokiaľ sú tam extrémne vysoké hodnoty, vidíte, že to asi nebude moc dobré. A ja odporúčam pre lepšiu vizualizáciu a spracovanie, keď riešite takéto veci. Robíme teraz takú, že dátové čistenie sa tomu nadáva, alebo sa ideme zbaviť dátovej nečistoty, data floatingu, tak na karte zobrazenie máš veľmi užitočnú vec, a to kvalita stĺpcov. To znamená, všimnite si, 90% toho všetkého sú chyby, to znamená, že v podstate skoro všetko dá sa povedať. A na otázku, že prečo je tu 98, že prečo nie 100, že ty chceš 100, je odpovede veľmi jednoduchá. Keď si rozklikneš tento stĺpec, je tu, že zoznam môže byť neúplný. No, Power BI s Power Query ste videli, že v tých loaderoch funguje to tak, že na základe prvých 200 riadkov. Preto je tam, že zoznam môže byť neúplný, preto tam dostaneš 98%. Ono sa snaží šetriť rámku, hej, réžiu procesora, tak to je ten dôvod. Ja to viem samozrejme potom rozšíriť, takže niekedy sa nelaknite, že a prečo tu je 98%, a prečo nie 100? Matematika je veľmi jednoduchá. Ďalšia vec, že keď tam máte rôzne stĺpce, pracujete s rôznymi štatistickými modelmi, tak vám extrémne môže pomôcť distribúcia stĺpcov, ako sú rozdelené hodnoty, koľko tam je odlišných distinct hodnot a koľko je unikátnych, unik, jedinečných. Toto je úplná bomba, pretože keď rozmýšľate na tom, že a jaké použijem možno štatistické rozdelenie a je toto vôbec kausovka alebo je to nejaké normálne rozdelenie, tak toto je úplne fajnová vec, distribúcia stĺpca. Je tam ešte taká jedna drobnosť, a to je, že neproporcionálne písmo. Neproporcionálne je také, že každé písmenko má rovnakú šírku vid, keď to chcete vidieť, jak sa hovorí, jak na stroji alebo v nejakej databáze, keď si to pozeráte v nejakej command line. To je taká drobnosť. No a máme tu ešte funkciu, ktorá sa volá, že profil stĺpca. To znamená, keď si vyberieš nejaký stĺpček, na spodku sú pomocné okná, kde vidíš tie základné štatistické agregácie typu agregačné funkcie typu max, min, jedinečné hodnoty, odlišné, chýbajúce, prázdne, no a rovnako je tam samozrejme počet. Takže toto je akože fajnová vec, ktorú má proste tento náš Power Query Editor. Takže je to super. No a pokiaľ spracovávate hromadne veľké dáta dávkov a chcete sa učiť ten M-code, tak tu je položka, ktorá sa volá, že rozšírený editor. V rozšírenom editore, všimnite, nezistili sa žiadne syntaktické chyby. A neskôr vás možno nebude baviť stále len klikať, takže je tu jedna z možností naučiť sa M-code a v podstate upravovať to priamo v tomto editore. Tu by som odporúčil takú jednu dôležitú vec, a to, že zobraziť si určite čísla riadkov, lebo tak keď tam budete mať, ja neviem, 50 riadkov, tak sa mi nechce, že 1, 2, 3, 4, 5. A hlavne, čo je zaujímavé, tak tu je aj zalamovanie, lebo takto na to ide do nekonečna smerom doprava, čo vyzerá úplne fajnovúčko pre každého developera, keď to má takto čítať, tak si to ideálne aspoň zalomte, nech sa vám to lepšie interpretuje. Takže keď vám kolega pošle M-code, tak si ho sem viete prásknúť. Takže tu na rovnom v podstate môžete písať M-code. Ctrl Space, najpodstatnejšia klávesová skratka pre každého developera analytika na svete, mi umožňuje vyvolávať IntelliSense. Escape-om ho ruším ak na série. Takže Ctrl Space a mohol by som si proste zavolať, čo potrebujem, aj local, daytime a podobné veci. OK, takže, ale to sme troška ďaleko, lebo to je troška pokročilejšia vec. A sme na hranáku pre začiatočníkov, ale nevadí to, aby ste vedeli, že kde to potom ten kód minimálne prilepíte, alebo viete to celkovo upraviť, nielen tu na klikačky v použitých krokoch. Dobre, ja tam zahodiť zámerne. Prosím vás, odíďte na chvíľočku odtiaľto. Keď budeme odchádzať, väčšina ľudí len tu na klikne na zavrieť a použiť. Ja by som chcel, aby ste tam dali len zavrieť. Proste zavrime to. Ja sa kedykoľvek totiž môžem rozhodnúť, že vieš čo, tak nepodarilo sa mi to, nespracoval som to úplne dobre, takže môžem to jednoducho zavrieť. Je tam informácia, upozornenie, že vo vašich dotazoch čakajú zmeny, ktoré neboli použité. Vzhľadom k tomu, že sa používajú temporary data, že je to tam nakešované, tak tu je možnosť zahodiť zmeny,
aby som troška ulahodil, takže aby som to dal preč. Urobím to ešte raz. Ideme to urobiť ešte raz. Ale s jedným drobným rozdielom, a to načítam si to opäť celé, to znamená to CSVčko s customermi. Keď som s produktami, mali sme tam produkty. Takže produkty hovorím. Ale web. Dobre. Takže opäť dajte transformovať údaje. Všimnite si, že pokým ste nastavili v zobrazeniach distribúcie, tak vám tam vždy zostanú. A nás ešte raz, všimnite si, hnevajú tieto posledné stĺpce. No, urobte to teraz nasledovne. Všimnite si, že tu máme ešte raz product price, product cost. Nepoužívajte rovno tú funkciu, že tu si rozkliknete typ údajov a urobíte tú zmenu, ale teraz si vyskúšajte znovu tú funkciu nahradiť hodnoty. To znamená, v product price si dám nahradiť hodnoty a poviem si, že vieš čo, bodku mi nahradza čiarku. Ako nahľadám OK, tak to už zbehne, funguje to jak vínko, pretože pokiaľ je tam hodnota error, tak samozrejme už nemá čo konvertovať, nemá čo zmeniť. Všimnite si, zrazu sú tu čiarky a teraz tá vtipná súka. No, podľa operačného systému a podľa programu je to v poriadku, stále mi to ale ostalo ako text, lebo videli ste v tých krokoch, že robí čo? Načíta zdroj, zoberie hlavičku, ak sa dá, a potom mení tie typy. Len vidíte, nevždy si to podarí, kvôli tej našej úžasnej slovenčine, češtine, polštine, maďarčine. Takže ja sa teraz rozhodnem dať typ údajov a dám si tam typicky buď desatinné číslo, dajte si tam desatinné a všimnite si, teraz to už krásne zožral. Čiže je tu, že 1, 2. Funguje. To ešte zopakujem túto. Takže používam nástroj nahradiť hodnoty. To znamená, nahraďujem ešte raz tu na bodku za čiarku. Fajn. Dám si OK. Toto len spôsobuje transformáciu týchto hodnot, ale potom musím urobiť reálne zmenu toho typu, čiže z textu by ste si urobili napríklad desatinné číslo. Inak dajte si tam aj to, že pevné desatinné číslo, lebo to je také vtipné, že pevné desatinné číslo vážený je tu na tá mena. Len oni to tak preložili, že pevné. Ono to slovo pevné znamená, že ten rozvoj toho čísla je menší, to znamená, tá presnosť je menšia, ale väčšinou si vystačíte, pokiaľ nerobíte nejaké vesmírne kozmické výpočty alebo nepotrebujete fakt nejakú maximálnu presnosť, tak si s tým vystačíte. Podstatné je to, že naučili sme sa použiť tú funkciu nahradiť hodnoty a súčasne sme použili aj tú funkciu, že zmenený typ. Takže sa nám to podarilo. A videli ste v úvodzovkách tú vtipnú vec, že keď vidíte slovo pevné desatinné číslo, tak to je vážený mena alebo currency. Jo? Takže skvelý slovenský preklad. Dobre, pochváľte sa mi v čete, alebo dajte reakciu, či sa vám toto podarilo, či tomuto rozumieme, že čo som spravil. Dobre, paráda. Fajn. A poďme ďalej. Ďalšia vec, na ktorú sa pozrime, všimnite si, je tu stĺpec, že product size, hej, že veľkosť produktu. Tak bežne, keď kupujete nejaké trička alebo nejaký tovar, tak tam môžete mať veľkosť, neviem, že S, M, L, XL a tak ďalej. Ale všimnite si, miešajú sa nám tam aj hodnoty, že 0, 62, 48, čiže sú tam hodnoty 0, 38, 70. Super na tom je, že tu na vidím tú distribúciu tých hodnot, vidím, že odlišných je 19, jedinečné tu je, že 1. A teraz, keď si to rozkliknem, tak ja mám možnosť, samozrejme, vďaka tým filtrom vidieť všetky tie možné hodnoty, čo je tiež akože celkom fajné. A áno, všetko sú to veľkosti produktov,
ale robiť také miešanie textových hodnot s číselnými tiež není úplne najlepšie. Takže vy kedykoľvek sa môžete rozhodnúť ten stĺpec typicky odstrániť. Takže ja by som mohol urobiť to, že zoberiem si tento stĺpec a dám proste, že choď preč, čiže tu je odstrániť stĺpce. A teraz dôležitá vec. Vždy pri väčšine z týchto funkcionalít máte možnosť urobiť aj tzv. Antagonistickú funkciu, že keby som chcel vymazať všetky, len nie tento, tak je tam krásna funkcia odstrániť stĺpce. To je výborná vec, pretože niektorí ľudia to vždy robili tak, že vyklikali si tu cez CTRL a cez shifty proste všetky možné stĺpce, čo nebolo úplne jednoduché, hlavne keď je tam veľa a potom dávali odstrániť stĺpce. Ale my teda chceme skutočne len odstrániť tento jeden stĺpček, tak si ho dajte typicky preč. Takže tu je, že odstrániť stĺpce. Všetko, čo sa dá vyklikať väčšinou tu na tejto karte domov, v takýchto veciach ako odstrániť, sa dá robiť aj cez práve tlačidlo myšky, cez kontextové menu. Takže keď dáte práve tlačidlo myši, tiež je tu krásna funkcia, že odstrániť. A je tu aj, všimnite si, nahradiť hodnoty. A všimnite si, je tu aj nahradiť chyby. Takže keď tam náhodou budete mať ten error, tak dá sa to ešte zachrániť cez toto nahradenie chýb. Ešte raz, tu keď dáte práve tlačidlo myšky v rámci stĺpčeka, tak tu je ešte raz nahradiť hodnoty, nahradiť chyby, ale hlavne je tam odstrániť daný stĺpec alebo všetky ostatné. Takže toto máme, takže ja si ešte raz odstraňujem tento produkt size, takže dám si ho preč. OK. Maj sa krásne. Takže, no a spomínal som, že je celkom dobré si pomenovať tú tabuľku, čiže nechám tam prefix, čiže mohli ste tam mať aj Volkswagen, VW, a ja si to dám, že produkty. A ešte raz, toto je pre mňa tzv. Lookup tabuľka, to znamená tabuľka, ktorú používam na spojenie s tabuľkou faktov, takže tu by som dal, že to je lookup tabuľka. OK. Takže kľudne dám Enter a teraz to môžeme uložiť a zavrieť. Takže dám si tu na zavrieť a použiť. Teraz už áno. Čiže buď si to rozkliknem, alebo rovno kliknem na ikonku a je to vybavené. Dobre, vždy sa modlím tu na, že či tam nenastala nejaká chyba. Keby nastala chyba, tak tu sa dozviete, že chyby načítané. Poviem si jo, aleluja. Tak keď programátori, že spustia kompiláciu a čakajú, že to bude bez chýb, tak toto je niečo podobné, že čakáte, aby vám to prešlo bez chýb. Dobre, takže máme dobrý deň. Každému to prešlo? Nikto tam nemal chybičky? Dobre, super. Nebojte, budú aj chyby. Takže poďme ďalej. Teraz čo s tým? Môžeme urobiť ešte dve veci. Prvá, keďže tam máme nejaké dáta, a vidíte, že sú tam samozrejme aj číselné s týmito agregáciami, tak môžeme si ukázať dekompozičný strom a môžeme si ukázať Q&A. To sú také akože fakt super vetičky. Takže urobme takúto vec, že máme tu napríklad, že model name, hej, že meno modelu, že budete mať nejaké produktové rady. Takže zoberiem model name. No a teraz k tomu model name by sme dali, máme tu napríklad, že produkt cost. Takže ja som vás učil včera, že zostaviť si takúto tabulečku je úplne jednoduché. Proste skladáš to ako skladačku. Ako náhle zoberieš stĺpec, ktorý je textový, tak sa to najčastejšie správa ako tu na tabuľka, hey, table. Napríklad. Takže vidíte, že vyskladať to nie je vôbec problém. Takže ja si tu nechám takto zatiaľ zámerne jednu tabuľku, potom si tam dám ešte separátne tu na produkt cost, aby som tam mal takýto jeden jediný stĺpec. Áno, jeden jediný. Dobre, a teraz je čo s tým? A našou úlohou je ukázať si tu na v tomto zozname nejaké možno neštandardné typy vizualizácií a jedna z nich je dekompozičný strom. No, keď som sa napríklad včera pýtal, že či ste sa niekedy stretli s Google Analytics, tak tam je to ako keby za oblasť správania taký jeden veľmi dôležitý typ vizualizácie. A teraz, ja môžem pokojne, keď zoberete nejaký vizuál, vieme, že sa dá meniť jeden vizuál za druhý. To znamená, keď je napríklad toto tabuľka, tak ja by som pokojne mohol urobiť to, že môžem z toho urobiť ten dekompozičný strom
A len vás upozorňujem, že ja keď samozrejme klikám do tej tabulky, tak ja som vás učil, a to sa včera kolega pýtal, že všetky tie objekty, tie vizualizácie sú poprepájané. Áno, to znamená, keď si tu naklikám, tak sa rovno aplikujú tu naše filtre. Napríklad, že model name je všetko, product code je všetko, alebo potom len nejaký vybraný. A keď vás to samozrejme hnevá a série, tak tu si môžete kedykoľvek v časti vizualizácie ponechať všetky filtre, to zrušiť, áno, keď vás to hnevá. A ja teda urobím z tejto tabulky dekompozičný strom, len na to kliknem a čo sa stane? Všimnite si, že mám tu product cost, mám tu nejakú celkovú hodnotu, všimnite si, ako to číslo vyzerá, hej, 0,0001 a tak ďalej. To tam môže byť najčastejšie z toho dôvodu, keď vy tam použijete napríklad nejaký že nesprávny dátový typ, alebo potom musíme robiť nejaké zaokrúhlenie, ale nevadí. A teraz, ako náhle kliknem na to plusko, kolega by sa pýtal, že celková cena nákladov toho produktu pozostáva z čoho? Mám možnosť riešiť to cez na začiatku vysoké hodnoty ako metrika alebo nízke, takže dám vysoká a rovno sa mi načíta, všimnite si, jednotlivé položky toho nášho stromu. Toto je dekompozícia. Preto je dekompozičný, že chcete vedieť, a čo tvorí product cost, a čo tvorí total revenue, a čo tvorí, ja neviem, taxis, to znamená, čo tvorí dane, náklady, predaje, obraty, tralala. Takže rovno vidíme, že ktoré položky sú samozrejme nosné. Ďalšia vec, že keď si kliknete potom na nejakú konkrétnu položku, napríklad tu na ten road, alebo akýkoľvek iný z tých model nameov, tak samozrejme tým, že je to poprepájane, tak vidíte, že skutočne sa mi upravuje aj vedľa ten klasický stĺpcový. Keď tu zruším túto úroveň, tak kedykoľvek sa viem k tomu vrátiť a môžem ísť cez nízke hodnoty. Takže chceme vidieť, že čo je úplne nejaká zanedbateľná časť toho product costu. Toto je tzv. Dekompozičný strom, taká celkom dobrá kolotočárina, mi sa to celkom ľúbi. Ja vám môžem ukázať nejaké použitie v praxi, iné, ktoré teda ja hlavne idem. Toto je Google Analytics. A ja by som chcel analyzovať napríklad cesty používateľov na web stránke, že ako si tam ľudia putujú. Takže môžeme ukázať nejaký iný príklad. OK. Dobre, môžem vám ukázať, ako to má priamo Google. Ja vám ukážem Google Merchandise Store, aby ste videli nejaký inú ukážku zo života. Dajme si Google Merchandise Store, tento Master View. Takže tu je napríklad správanie behavior a ja by som mohol pozerať na tok správania používateľov. To znamená, chcete vidieť, ako používateľia interagovali na tej web stránke, z ktorej web stránky sa dostali, takže niečo podobné, áno, toto je tiež v podstate, že môžem ísť zo vstupnej stránky na úvodnú a riešiť rôzne interakcie. Čiže mohol by som riešiť aj takúto formu dekompozície. Jo. Takže dekompozičné stromy sú dobré, sú fajnové. Takže keď na meetingu budete mať, že a ako sme sa dostali k tejto sume, z čoho je to zložené, tak takto. Ďakujem. Takže všimnite si, v tom dekompozičnom strome máte, že analyzovať čo. To znamená, keby ste to začali skladať od začiatku, sem dáte samozrejme najčastejšie nejakú číselnú premenu a podľa čoho to vysvetľujete, najčastejšie nejaká textová premena. Čiže to je to dôležité. Dobre, vyskúšaj si inú bombu a to je Q&A. Q&A. To je rovno vedľa, ako ďalší prvok, že Q&A. To znamená, ako náhle máš pekne, korektne načítané dáta a samozrejme sú tam aj tie textové číselné, vyskúšaj si toto, že Q&A. Tak. Super. Teraz, zoberte si, že idete robiť analýzu a teraz rozmýšľate, čo všetko s tými dátami sa dá robiť, hej? To znamená, rozmýšľate nad tým a pokladáte si otázky, že čo všetko by sa dalo použiť. Všimnite si, Q&A mi tam automaticky našupu dalo average product cost, to znamená priemerné náklady na produkt, maximum product cost, maximálna cena, ale kľudne si dajte zobrať všetky návrhy
a on vám automaticky pripraví, čo všetko v súvislosti s týmito dátami by sa dalo robiť. To je úplná bomba. Všimnite si, keď si kliknem na Average Product Cost, že by som sa dal, tak rovno mi povie, že koľko to je, hej, aká je priemerná cena. A všimnite si, jak to smiešne vyzerá kvôli tomu dátovému typu. Jo. Ale vidím to tam a to je to podstatné. Včera som vás učil robiť KPIčka, že mohol by som to robiť izolovane, ale toto Q&A je úplná bomba, pretože a jaká je maximálna cena tých produktov? Maximálne náklady, nech sa páči. Mm-hmm. A jaká je, prosím vás, poďme si ukázať, aká je celková cena produktov podľa produktových štýlov. Nech sa páči. Mm-hmm. A teraz milión otázok, hej, tak rovno si tam môžeš pripraviť Q&A. Hlavne aj keď teba nenapadne, že ako tie dáta sa dajú všetkými spôsobmi použiť, tak určite Q&A je výborný typ vizualizácie, ktoré odporúčam. Je tam ešte taká finta, že samozrejme Power BI podobne ako iné nástroje sa snaží využiť rôzne prvky umelej inteligencie, takže sa zadávajú tam napríklad veci ako synonymá. Ale teda ono to hlavne funguje v tom našom anglickom jazyku, takže tu na keby som dal načítať ďalšie synonymá, tak sa to zrejme asi nepodarí. No, presne, nepodarilo sa, ale všimnite si, že on vám môže ako keby ukázať, že je tu model name, tak si asi myslel model medzera name, model name a tu na si môžete dať, že navrhnúť, že chceli by ste použiť nejaké iné názvy, alternatívy, to sú akože synonymá, hej, slovenský jazyk. Synonymá sú teda slova podobného alebo príbuzného významu, takže viete ich eventuálne aplikovať, pretože vy keď sa pozrieť do tých polí, tak tu na konkrétne tie názvy sú bez medzery a používa sa takzvaná ťavy alebo Pascal notácia, takže to vám niekedy nevyhovuje, tak si ich môžete prispôsobiť tu na do toho Q&A. Takže toto je taká nová feature, ktorá je v Power BI a vie to využívať potom aj učenie sa, alebo teda machine learning. Dobre, a vy tamto Q&A máte? Podalo sa vám to? Skúste sa mi pochváliť. To máme, ale do tých. Dobre, ak sa do tých možností nedostanete, nič si z toho nerobte. Podstatné je to, že poprvé, viete, že tam niečo také je? Viete, že potom sa dá hrať do budúcnosti, keď robíte aktualizáciu s tými synonymami? Je to trošička také, už taký, že high level, ale nevadí. Podstatné je to, že keď budete rozmýšľať, čo všetko sa dá s tými dátami robiť, aby ste vedeli, že tento typ vizualizácie tam je a proste môžu čo použiť. Jo, to je základ. Ešte ma napadlo, je tam taká, to je už taká jednoduchá vec, tu je, že mierka, hej, že mierka. Tuto je, že mierka. Všimnite si, pokiaľ tam samozrejme vložíte mierku, vždycky si treba skontrolovať tieto jednotlivé atribúty. To znamená, aká hodnota bude vôbec nanesená na tejto našej mierke. Poviete si, ja neviem, že chceme tam dať product cost. Ja to nemusím ťahať len sem, ale viem to aj tu naťahať do hodnoty. Inak keď to sem potiahnete, tak prvé, čo to samozrejme urobí, je to, že šupne to do tej hodnoty. Lebo poprvé, on vidí, že to je číselná hodnota, preto to ide do hodnoty alebo value. Mierka je dobrá na to, že vy si viete definovať minimálnu, maximálnu hodnotu spolu s cieľovou, to znamená, kam sa chceme dopracovať, takže viete urobiť takúto vizualizáciu. Ale všimnite si, jak vtipne opäť vyzerá tá hodnota kvôli tomu dátovému typu. Takže si to môžeme takú fixnúť. A teraz pozor, vy keď do tej mierky šupnete len jednu premenu, túto jedno pole, tak všimnite si, čo sa stalo. Kde je presne tá hodnota? No tu na strede. To znamená, keby sme sa pozerali na nejaké product costy, ja to schválne inak, čo by sa stalo, keby som tú premenu vložil len tak? Neviem, či som to ukazoval, ale radšej to poviem. Vy aj tú premenu viete ťahať sem. Čiže nemusím len začať vizualizácie a potom, keď tam mám tú vizualizáciu, tak potom tam ťahám tie dáta, ale vy aj dáta viete ťahať priamo do tohto canvasu. No a snad to bude vidieť, tieto filtre trošička dám preč, lebo ma to troška hnevá. Dobre, ak sa pozriete, tak skutočne, keď tam len ťahám ten produkt,
Product Cost, tak skutočne tá aktuálna cena, ktorá tam je, je 121 200. Čiže to, čo som ťahal do tej mierky, tú, to pole, tak ono to je nastavené tu na v strede. Čiže pozor, mierku, s tým treba pracovať tak, že treba tam popridávať ďalšie stĺpčeky. Čiže vymyslím si, keď tu na je Product Cost tých 121 000, tak ja by som mohol povedať, že vieš čo, maximálna cena bude cena, za ktorú to chcem predávať. Takže mohol by som dať tu na maximálku. A všimnite si, maximálka je tým pádom tu na tých 209. A vieme dať do pomeru typicky a tú cenu nákladov a cenu, za ktorú to chcem predávať. Ale keď budete mať mierky, tak sa očakáva, že tam tých stĺpčekov, ktoré chcete použiť, je viac. Ale celkom pekné na vizualizáciu je potom, že cieľová hodnota. Tu je, že cieľová hodnota. To znamená, že kam sa chceme nejakým spôsobom dostať. Takže mierky sú tiež tak akože fajnový vizuálny prvok, ktorý môžete použiť, ak chcete definovať hodnotu minimálnu, maximálnu, aktuálnu spolu s cieľovou. Takže to sú všetko také nejaké ďalšie vizualizačné prvky, ktoré môžete pekne používať v tých našich Power BI canvasoch. Dobre, tak poďme sa v živote zase posunúť ďalej. A teraz sa poďme zamerať na ten M-language. Ukážem vám nejaké zase veci na čistenie. Toto si prosím uložte. Dajme CTRL-S, alebo rovno save. No a. Toto je v poradí, tuším, 5. Zajme sa. Jo, to je 5. Takže ja si vyrobím, že deň 2. Môžeme, a je to tu. Takže toto bude projekt 5. Čo sme robili? Robili sme nejaké čistenie. Robili sme nejaké základné transformácie. Robili sme dekompozíciu. Alebo dáme, že ešte QA, Q&A. Malo by tam byť ešte ampersand, ale ten tam nedám. Pretože väčšinou do názvu nedávajte nejaké ampersandy. Väčšinou môžu byť, aj Windows ich podporuje, ale keby som to napríklad načítaval cez nejaký loader do nejakého toolu, alebo by to bolo niekde uložené, môže to spôsobiť problémy. Vo Windowse vy viete bez problémov urobiť ampersand, AT&T, GNT. Tak moja manželka pracuje v AT&T. Tak tých ampersandov tam majú dosť, ale teda najčinou to nerobí dobrú krv, pokiaľ potom pracujete so súborom, kde je nejaký neštandardný znak. Dobre. Poďte teraz urobiť ďalšiu vec, a to, že poďme si načítať ďalší zdroj, či aby sme zase pracovali s niečím ďalším. Toto kľudne majte otvorené, ale viete čo, spravíme to vždycky v izolovane? Spravíme to v tomto istom. Aspoň budeme mať tie dáta načítané korektne. Takže urobím to, že načítame si ďalší zdroj a tentokrát pôjdeme do zákazníkov. Takže mali sme produkty, poďme customer. To je tiež taký pekný dataset, pekná téma. Podobne ako predtým, treba ísť cez transformovať údaje, pretože toto nám nebude vyhovovať. Bohužiaľ. Takže dajte transformovať údaje. Dobre. Fajn. Takže opäť, čo môžem urobiť? Môžem si samozrejme tú tabuľku premenovať. Ja by ste zvykli, že čo robím ako prvé? No, dám si nejaký zmysluplný názov, pretože toto bude pre mňa tiež takzvaná lookup tabuľka. Preto lookup, lebo sa do nej pozeráme a chceme získať údaj. Není to tá tabuľka faktov, tá centrálna. Takže dám si, že zákazníci alebo customer, a teda pre mňa je to tiež lookup tabuľka, dám Enter. Dobre, poďme sa pozrieť poprvé. Hlavička vyzerá v poriadku, tu na už sa mi zbiera druhý dopyt, po český dotaz, zase super preklad, a ja si musím skontrolovať tieto jednotlivé dátové typy. Takže všimnite si, customer key 1, 2, 3. Vyzerá, že by mohlo byť. Ja vás dneska naučím používanie indexov,
podobne ako v databázových tabulkách, ale vyzerá, že je to v poriadku. A teraz vidím tu stĺpce prefix, to znamená pán, pani, slečna, krstné meno, priezvisko a mám tu birthday. Všimnite si, čo tu máme. Je tu, že ABC, hej, to sa nám moc nepáči. Prečo? Pretože predpokladá sa, že by sme tu chceli dátum. A tu na to nevyzerá moc dobre. Čiže, čo som povedal, mohol by som začať riešiť čo? Mohol by som začať riešiť typický regióny, respektíve region v rámci ovládacieho panelu a mohol by som sa snažiť dať dokopy typicky veci, ktoré súvisia s nastavením miestnych jazykových vlastností. V tomto prípade krátky dátum, deň, mesiac a roky by som si tu nám mohol začať zmeniť. Ale čo keď to nemôžem urobiť? Alebo jednoducho není to úplne najsprávnejšie, by som chcel takto pokračovať a postupovať. Čo s tým môžem urobiť? No, čo si myslíte? Nahradiť hodnoty bude správna cesta, alebo to bude cesta do pekla? Nahradiť si lomítka za bodky. Bude to správne? Čo by ste povedali? Otázka do pola. Asi nie, hej? A teraz, že prečo? Hej, presne tak. Čiže ja som vám ukázal tú techniku, že viem si pomôcť ojebabrať to cez nahradiť hodnoty, ale tu na to nedopadne úplne dobre. Aj presto chcem, aby ste to urobili, hej. Hovorí sa, že nepij kyselinu, ale my ju vypijeme. Daj tam nahradiť hodnoty a urob to, že zatiaľ za tieto naše lomítka, áno, klasické lomítko, daj si bodku. Zatiaľ. Je tu ešte, že rozšírené možnosti, kde sa môžu dať zhodné bunky a cez špeciálne znaky, ale to aj tak teraz nehraje rolu. Dajte OK. Tak. Všimnite si, že ono to vyzerá, že to je v poriadku, ale nebude to v poriadku. A viete prečo? Lebo tu máme napríklad toho 8.21 a tak ďalej, takže... Jo. No, čiže, čo sa vám snažím naznačiť? Zatiaľ je tu také, že ABC. Áno, poviete si však pohoda, ne? No, zatiaľ, ale ako náhle by som prešiel k tej konverzii, čiže dám si, že konvertuj to na dátum, tak tu dostanem bombu na tvár. Všimnite si, že zrazu není chybových, ja neviem, 98%, ale 55%. A tudíž, niekde síce tie dátumy mám, niekde mám erory. Takže, aj keď náhodou nebude tam error 98, alebo 99, alebo 100, alebo ja neviem, 80, tak už aj keď tu je 55, tak rozmýšľa, že a hlavne pri dátumu extrémne. Ako náhle tam máte niekde error, tak viete, že ty môj tiket, že to nebude úplne dobré, hej, že Ježiši Kriste. Takže toto je cesta do záhuby, takže nahradiť hodnoty je dobrá technika, ale pri dátumoch ne, nerobiť nikdy kša. A teraz, že urobte ešte jednu vec, že v akom to má byť teda formáte, áno, že ktorý je ten správny formát, ako sa môžeme od toho odpichnúť. Keď používate Power Query, tak ja sem kedykoľvek viem pridať nový ďalší stĺpec. Máme tu na to osobitnú kartu, že pridať stĺpec, to znamená, môžem tam dať add a column. A teraz, poďte si kľudne pridať takisto vlastný stĺpec. A tu je, že poprvé, stĺpec z príkladov, z nejakých konkrétnych výberných, ktoré tam mám, ale ja si dám normálne rovno, že vlastný. Takže dajte, že vlastný. Toto je zostavač stĺpcov a v zostavovači môžem používať ad 1 dostupné stĺpce, ale tu sa píšu tie vzorčeky, to znamená aj tu nám môžem používať dostupné rôzne funkcie, zabudované vlastnosti a keď kliknete sem na informácie o vzorcoch Power Query, tak sa vám rovno otvorí dokumentácia. To znamená, ako sa celý ten editor používa, aké sú zabudované funkcie, ako sa používa kroky, v podstate to, čo vám ukazujem. Takže, poďme aspoň nejakú jednoduchú vec a to. Ja by som tam chcel dostať, toto je, tu sa robí ten mLanguage. Chcel by som sem dostať napríklad, že aktuálny dátum a čas. Keď sa ma kolega pýtal na tie DAXy,
Tak, premostíme to aj s Excelom. V Exceli, keď potrebujete do nejakej bunky dať aktuálny dátum, len dátum podotýkam, akú funkciu použijete? Pamätáte si? Predstavte si, že v Exceli potrebujete do bunky dostať aktuálny dátum. Vie niekto, ako sa tá funkcia volá? Bingo, presne tak, je to funkcia today. A presne takisto je to v tom DAXe. Len pozor, toto není DAX. Takže keby som bol v DAXe, bolo by to jednoduchšie, zavolám si sem len today funkciu a všetko je dobre. Všimnite si, ja keď tu nás začnem písať, že today, tak bohužiaľ žiadny today tam nie je. Ako je tam duration, celkovo day, keby som riešil nejakú dĺžku. Čo musím urobiť? Keď pracujete s dátumami, máme tam zabudovaný objekt date a on má kopec zaujímavých metód, podobne ako v nejakom VBAčku. A to, čo by som potreboval urobiť je, že potreboval by som načítať ten dátum odniekiaľ. Takže ja by som mohol urobiť to, že urobím že date from. Keďže to je všetko funkcia, tak tu nám musím dať okrúhle zátvorky. Keď tam budete mať vždy nejaký preklep, tak sa to dozviete na spodku, že tam je syntaktická chyba a kde. Všimnite si, očakáva sa token literál. To znamená, neukončil som typicky korektne okrúhlu zátvorku a tu, keď na to ukážete, tak to tiež vidíte, že očakáva sa token literál. Na otázku, čo je fakt token literál? Literál je proste nejaký znak, ktorý mi umožňuje ukončiť nejakú štruktúru. Čiže najčastejšie nejaký reťazec, znak, ktorý reprezentuje v tej syntaxi nejakú špeciálnu funkciu, napríklad ukončenie celého, napríklad celej tej okrúhlej zátvorky nejakého výrazu. Podobne. Keby som si sem dal napríklad dvojitú vodzovku, všimnite si, on robí automaticky páry, čo od neho akože veľmi pekné a príjemné. Keby som tam jeden nechal, zase som dostal, že neplatný literál. Čiže okrúhle zátvorky, dvojitá vodzovka, jednoduchá a tak ďalej. To sú všetko literály. A teraz, ja by som chcel urobiť to, že načítam si teda ten dátum z knižnice Daytime, ktorá mi povie, že chcem dnešný aktuálny. Takže dám si, že Daytime, to je, že dátum a čas. A konkrétne teda chceme pracovať s dnešným dátumom. Takže tu je taká úžasná funkcia, že local now. Ono, pre také mnemotechnické lepšie zapamätanie si, a DAX používa funkciu, ktorá sa volá today, ale v Exceli je aj funkcia now. Hej, môžeme si to ukázať, už keď sme pri tom. Takže ja si to podľa toho vždy pamätám. Že keby som si zavolal today, tak všimnite si, dal mi to aktuálny, samozrejme, len dátum. Ale keď robíte s tým daytimeom, tak všimnite si, keď dám now, tak to je aj dátum, aj čas. Ale vzhľadom k tomu, že my chceme len dátum, tak tu je, že date from. Čiže cez objekt daytime, čo je dátum a čas, získam aktuálne informácie cez túto funkciu local now, ktorá mi ukradne aktuálny dátum a čas a z tohto date from ukradnem len ten dátum. Áno, vyzerá to komplikovane, aj to není úplne triviálne, ale vidíte, že ten DAX je mohol byť kratší a jednoduchší. Ale bol by som rád, aby ste tomu rozumeli, že čo robíme a trošička, keď ste chceli vidieť tie funkcie, tak aby ste boli v obraze. Ja som vám to dal aj celé do chatu, takže keby som dal OK. Aha, pardon, ešte musíme urobiť úpravu, zrejme som tam mal niekde preklep. Áno. Všimnite si, pokiaľ budete používať typický zátvorky, tak skontrolujte si to vždy tak, že keď klikáte na zátvorky, ale tu, kde máte toto, že from. No. Vždy je dobré dávať si pozor na to, že M-language je case sensitive, malá veľké písmena. Takže tu na ešte raz, toto je objekt date, volám z neho funkciu from, vidíte, tu už sa mi to pekne zobrazuje, a vnútri je datetime local now, tu už sú okrúhle zátvorky. Takže opravte si akurát tie malé veľké písmenka, aspoň vidíte, že skutočne ten náš M-language alebo M-code je case sensitive. No a vďaka tomu
samozrejme dostaneme informáciu o aktuálnom dátume a vidíte, v akom je formáte, že skutočne ono to korešponduje s tým, čo tu je. To znamená deň, mesiac, rok. Jo? Takže k tomuto sme sa zatiaľ, vážení, chceli dopracovať. A všetko zlé je v podstate na niečo dobré, pretože, čo vás chcem naučiť. Stále tu na, všimnite si, v tomto stĺpci, že vlastné, môžeme si dať, že napísal by som tam today, ale dobre, no. Dajme today, teda, už to mám po anglicky, že dnešok. Today date, alebo dajme len today. Takže mám premenovaný tento stĺpec, všimnite si, ono je to stále text, áno, stále je to reťazec. Takže keby som teraz chcel toto prekonvertovať, tento stĺpček, tak môžem, a to tak, že na tej karte transformovať máme teda k dispozícii možnosť meniť jeden typ údajov na druhý. A všimnite si, čo je zaujímavé. Tu bolo všade ABC, ale tu je také, že ABC 1, 2, 3. A tomuto sa nadáva tzv. Dátový typ, že any. Kto pozná VBAčko, tak možno je mu taký známy, že je tzv. Typ variant. Predstav si to tak, že to môže byť skutočne čokoľvek. Čiže nielen, že tu máme reťazce, ale máme to aj tzv. Že any. Niečo ako variant. Takže je taký mačkopes. Takže všimnite si tu, keď uvidíte ABC 1, 2, 3, tak to mi hovorí priamo o tom, že je to ten dátový typ, že any. A práve preto ja by som chcel miesto typu údajov ľubovoľné zvoliť v tomto prípade už konečne dátum. A áno, tu na to prešlo. Takže tu, keď vidíte ikonku pre kalendárik, tak je dobre. Tak je dobre. Takže skutočne to, že vy si načítate nejaký dataset od zákazníka a on tam má alomítka a vymenený napríklad mesiac a deň alebo aj roky a vy používate slovenskú verziu, tak to vie byť akože taký troška záhul. Ale teda vidíte, že je to riešiteľné, len ja by som bol rád, aby ste si odniesli takú jednu veľmi dôležitú techniku, a to je, že keď si kliknem tu na tento, na túto ikonku, ktorá reprezentuje dátum, všimnite si, že tu sú všetky možné dátové typy, ktoré prechádzame, ale veľa ľudí ani ako keby netuší, alebo neviem prečo prehliadne, že tu je, že na konci, pomocou miestneho nastavenia. Toto zachraňuje ľudské životy pri práce s dátumami a s časmi, alebo daytimami. Pretože na svete je cez 350 rôznych výnimok pre dátumy a časy. A to je taký, že mind blow. A teraz pozeráte, že čo? V tej Indonézii tam píšu mriežky? Alebo tam píšu nejaké divné lomitka? A prečo je taká kombinácia? Neriešim. Ja si pozriem cez miestne nastavenia, že dobre, tak v strednej Európe Slováci píšu deň, mesiac, rok cez bodky. Ale ja si tu naviem upraviť, že aké budú miestne nastavenia pre ľubovoľnú krajinu. Chodarstvo môže byť aj Lesoto, aj kľudne v Kosove, Srbi. Môže to byť kľudne aj Severné Macedónsko. Takže tu na, keby som chcel, môžem určiť, aký bude dátový typ, to znamená, opäť by to mohol byť kľudne dátum, a povedal by som si, že je to slovenčina. Všimnite si, v mojom prípade je to samozrejme stále rovnaké a tu máte vždycky, že vzory, čo úplne, že je skvelá vec. Takže keby sme sem dali napríklad, dajme, upotepkajte na začiatok, tam máte angličtinu, takže tam nájdeme USA, ale hovorím USA, tak, čiže rovno vidím, že dobre, mám tam bodky a že tí naši americkí v úvodzovkách bratia, máme tu, že 3,29 2000. 16. To isté. Čo keby sme chceli našich nemeckých bratov? Takže zase nemčina, Nemecko. Máme tu marc 29.03. Poďte si cajk. To nie je problém. Čo keby sme dali napríklad, kde je tá norčina? Môžeme kľudne aj mongolčinu, hej? Kľudne cirlíka, mongoli. No.
Takže môžete si pozrieť ľubovoľné jazyky. Zimbabwe. Jo, Sibili 29, super. Takže super na tom je, že pokiaľ budete vážení riešiť tie veci, dátum a čas, tak prosím vás, nepoužívajte nahradenie, nepoužívajte zmeniť typ, ale hlavne používajte to, že mente ten typ tu na cez miestne nastavenia a život bude krajší alebo minimálne budete vyrovnanejší v živote. Lebo ono je to také, že vy dostanete dáta a môžem vám povedať s veľkou istotou, tie dáta nie sú úplne podľa vašich predstav. A niekedy máte pocit, že by ste to tu najväčšie rozbili, tak musíte sa s tým nejako vysporiadať. A toto sú všetko techniky, ktoré vám k tomu úspešne pomôžu. Alebo minimálne vás vedia posunúť zase ďalej. Tu máme našich. Vidíte, Fíni. Pomočky. Jo? Dobre, takže všimnite si, nechám tam kľudne Fínsko, tak všimnite si. Čo je zaujímavé, tak nelaknite sa, ak sa vám to úvodzovka rovno neprejaví, pretože vy stále môžete urobiť to, že je to dátum, platí, ale že on bude potom nastavený tak, že on bude vedieť, že to je to švédske, fínske, neviem, nemecké a tak ďalej. Takže toto je ten správny spôsob, keď potrebujete robiť tie transformácie z jedného na druhý. Dobre. Prosím vás, toto na chvíľočku dajte len zavrieť. Dajte zavrieť. Dobre. Kľudne nám zahodiť zmeny. Zahoďte ten lookup na chvíľočku. Dobre. Načítam si to pekne ešte raz. Nejak sa sluší patrí. Mali sme tam teda customerov alebo zákazníkov. A poďme to teda do poriadku. Takže dám si a transformovať údaje. A povedal som, že upravíme si názov tej našej tabulečky, či dáme si Adventure Works, dajme si, že zákazníci a lookup. Zákazníci lookup. Bože, čo mám anglickú, mám teraz klávesnicu, dobre. Lookup. No. A teraz, poďme sa pozrieť na nejaké ďalšie vlastnosti, ktoré sa nám samozrejme môžu zísť, ale ešte jedna vec. Je tu stĺpec, ktorý sa volá annual income. To znamená nejaký proste ročný príjem. Ano? A teraz, všimnite si, aký je to dátový typ. Je tu zase, že ABC. A tu sú proste rôzne číselka, rôzne hodnoty. Pamätajte, že vždy vy nemusíte robiť transformáciu tak, že urobíte ju na úrovni rovno tohto stĺpca, ale môžete robiť transformácie prostredníctvom nových stĺpcov. Takže ja keď si aj idem spracovať nejaký stĺpec a nie ste si úplne istí, či tá transformácia dopadne dobre, tak platí, že sa bežne používaj tu na, že pridať stĺpec. Tam sú porovnateľné vlastnosti, s ktorými sa stretnete. To je len takú, že pre zaujímavosť. A teraz, že keby som ale ostal tu na tej transformácii a povedal by som, že OK, tak ja chcem z toho teda tú menu. To znamená, že vidíte, že zjavne sa tu na nepodarilo identifikovať správne ten typ, tak vy už viete, že tá mena je to pevné desatinné číslo, ale keď to dám, áno, tu si dám pridať nový krok zatiaľ. Tak všimnite si, ako to dopadne. No zase chýba mi. Prečo? Lebo tam bol dolár a ešte tam bola čiarka. Tým, že som ale použil, nie že chcem zmeniť hned, ale urobím to tu na cez krok, tu na keď kliknem na krížik, tak sa viem kedykoľvek vrátiť späť. Takže robte to buď teraz cez ideálne nový krok, alebo si urobte nový stĺpec. Čiže čo by som opäť musel urobiť? No potrebujem sa typicky zbaviť toho dolára, lebo sa mi nepáči.
Takže môžem dať zase nahradiť hodnoty. Áno. Čo chcem nahradiť? No chcem dať dolára preč, čiže mohol by som urobiť to, že dám si dolár nahradiť čím? Ničím. Ani medzeru tam nedám. Takže ja môžem použiť nahradenie na odstránenie. Tým pádom som sa ho zbavil. Len pozor. Teraz to vyzerá, že tam mám 90,000. Čo by ste tipovali, že sa stane, ak by som z toho stravil teraz tú menu? To znamená, keby som tu na urobil dátový typ, že pevné desatinné číslo. Ako to zareaguje podľa vás? Presne tak. Odstrenete desatinné čísla, ako hovorí kolega, a to sa nám asi moc nepáči. Toto je ďalšia taká akože vec z praxe, ktorá sa vám bude diať, keď si to človek neuvedomí, že robí to veľmi rýchlo, bez nejakého rozmýšľania, bez hľadu a skladu. Takže poprosím, zámerne spravte to, že dajte poprvé, tu na typ údajov z textu dajte na pevné desatinné číslo a všimnite si, čo sa stalo. Je tu, že 90,00. To znamená, nechal mi tam dve desatinné miesta. Všimnite si, to nie sú chyby, ono to nezobrazí chybu, ani to nebude prázdna hodnota, ale zrazu miesto nejakých 90 000 alebo 900 000 som na čísle 90,00. Takže management asi nebude mať so mňa radosť, čo som spravil, ale tu na vždycky v tých použitých krokoch, keď dáte zrušiť ten krok, tak sa k tomu vieme vrátiť naspäť. Čiže, čo by som mohol robiť? Môžem opäť typicky nahradiť hodnoty, to znamená čiarku, nahradím za čo? Za nič. Čiže môžete používať toto nahradenie, tento replace, aj ako nejaký remove, ako odstránenie. No a keď dám tú čiarku preč, tak už mi tam ostane číslo 90 000, 60 000 a tak ďalej a tak ďalej, čo už vyzerá, že by mohlo byť schodné. Takže pokiaľ by som teraz z toho urobil konverziu, môžem to urobiť aj odtiaľto, na pevné desatinné číslo, tak áno, je to v poriadku. A navyše tam mám delimiter, to znamená oddelovať na úrovni tisícok a mám tam aj dve desatinné miesta, aby sa teda nepovedalo. No. Takže použil som teraz niekoľkokrát práve túto funkciu nahradiť, preto aby som sa zbavil typicky doláru, alebo aby som sa zbavil napríklad tej čiarky. Nahradil som ju za nič. Dobre. Ďalšia vec, s ktorou sa tu môžeme vysporiadať, sú konverzie. Hlavne v súvislosti s textom. To znamená, my sme robili teraz ľubovoľné stĺpce, robili sme tu na karte domov, v podstate tu na funkciu nahradiť hodnoty. Ale na tejto transformácii je tu celá kategória plenta nástrojov pre texty alebo aj pre číselné stĺpce. Čo to znamená? No, keď sa pozrieme na stĺpčeky, ktoré sa týkajú napríklad, že máme tam, že prefix, kde je, že pán, pani, slečná, krstné meno, priezvisko, tak všimnite si, všetky sú veľkými písmenami a to vyzerá, že ako keby sme to písali ako dôchodci a zabudli sme si vypnúť caps lock. Takže chcel by som sa s tým nejako vysporiadať. Takže čo môžem urobiť? Urobte nasledovnú vec. Poďte zámerne na kartu pridať stĺpec. Poďte sem. Vyberiem typicky teraz tieto tri stĺpce. Napríklad môžem zobrať prefix. Keď na ňo kliknete, tak by som ho vymenil, ale ja na ňo najprv kliknem, držím CTRL alebo CTRL, ak chceš, a takto si vyberiem tieto tri. Áno, to je viacnásobný výber. Alebo to môžem urobiť tak, že zoberiem prefix, držím SHIFT a kliknem na ten last name. To je blokový výber. Takže tu vyberiem blokovo. Vybral som si teraz tieto tri stĺpčeky a teraz pozor. Všimnite si, že som v časti, že z textu, a ja by som typicky chcel pracovať s týmito hodnotami. To znamená, všimnite si, keď vyberieme tieto tri stĺpce, čo sa dá urobiť. Dá sa urobiť akurát merge alebo zlúčenie. Vy pokiaľ potrebujete urobiť konverziu, napríklad malé veľké písmená, tak sa to nedá urobiť takto hromadne. Jedine, že by som to mal všetko v tom mfile, hej, cez ten mlanguage, mcode. Takže vy síce vyberať môžete, a je tu niekoľko operácií,
pre hromadnú prácu so stĺpcami, ale to je najčastejšie merging alebo zlúčenie. To znamená, pokiaľ ešte raz potrebujem urobiť, jak sa hovorí, na šupu, tie jednotlivé zmeny, ktoré sa týkajú malých veľkých písmen, musel by som ísť zase cez ten mLanguage. To je tá výhoda. Ale teda, vyberiem si zatiaľ jeden a zrazu už je tu táto funkcia formát povolená. A keď si to rozbalíte, tak sú tam tie klasické veci ako malé, veľké písmena, to by bolo v tom našom Exceli, že upper a lower case. A je tam úžasná vec, a to je tzv. Kapitalizácia, a to je toto. Použiť v každom slove veľké začiatočné alebo počiatočné písmeno. Ako na to spravím, stanú sa dve veci. Poprvé, vyrobí sa mi nový stĺpec a v tom novom stĺpce sa mi aplikovala funkcia format. Otázka je, že či to chcete mať v novom stĺpčeku, väčšinou nie. Väčšinou chcete v tomto prípade transformovať ten existujúci. Takže dostávame sa k tomu, že tá funkcia pridať stĺpec je fajn, ale musíte dávať pozor, že či chcete ešte raz spracovať a upraviť tento aktuálny stĺpec, ktorý tu je, ktorý sa nachádzam na tejto karte transformovať, alebo či chcem, aby výsledkom toho bol nový stĺpec, ktorý je, jak sa hovorí, upravený alebo nejakým spôsobom zmenený, v tom prípade zvolíme pridať stĺpec. Čiže toto bola ukážka toho, že keď si nedám pozor, na ktorom som stĺpci, ľahko sa môže stať to, že neupravím existujúci, ale vytvorím nový. A hlavne vtipná vec na tomto je, že všimnite si, čo je tu na v tom headri, v tej hlavičke, že použiť v každom slove veľké začiatočné písmeno. Niekedy, keď preberám nejaký dátový model alebo idem s niekým spolupracovať a otvorím si ho a vidím tam, že použiť v každom slove veľké počiatočné alebo začiatočné písmeno, vidím, že že už proste vidíte, že to, alebo tam budete mať to kapitalizáj. A že proste niekto to tam zabudol napríklad typicky zmeniť, alebo vidíte, že aké funkcie boli použité, takže to celkom vtipné. Dobre, ja nemusím teraz odstraňovať ten stĺpec, ale keby som dal tu na, že krok, tak to viem odtiaľ samozrejme zrušiť. Čiže v našom prípade by sme chceli urobiť transformáciu tohto stĺpčeka. Áno? Čiže pamätajte, že pokiaľ chcete zmeniť tento existujúci som na transformácii, a chcete, aby výsledkom toho bol nový stĺpec, vtedy dáme pridať stĺpec. Takže tu na dám si teraz funkciu format, to je tu na, a dám si ešte raz použiť v každom slove veľké začiatočné písmeno. Jo, je to tu. To isté v podstate by som mohol aplikovať aj s tým first and last name. To znamená, všimnite si, keby som vybral obidva, tak tu na už je to možné použiť. Na otázku, že maminko, proč? No to proto, že rozdiel, či som na stĺpce, že pridať stĺpec, lebo chceme vytvoriť nový, všimni si, a je rozdiel, či chcem transfer na tieto existujúce. Aha, presne. Čiže dá sa to robiť hromadne, cez mLanguage aj vyklikaním, ale musíš dávať pozor, či pracuješ existujúcimi stĺpcami, alebo či výsledkom toho je nový stĺpec. Takže tu si to pekne opravím, aby to bolo pekne, že použiť v každom slove veľké začiatočné písmeno a už je to aj vínko. Takže, možno pre zaujímavosť, také rozdelenie korporátneho sveta a toho napríklad tej verejnej štátnej správy. Často v korporáte sa deje vec, že vy keď vidíte, že nejaký stĺpec je proste na prd, tak sa snažíte opraviť fixnú, takže používate nahradenie hodnoty, vyplnenie, identifikáciu, zmeny, premenovanie, tralala. No a v štáte to je väčšinou tak, že sa snažíte vytvárať nové a nové stĺpce. To znamená, idete si pridať stĺpec, aby ste nepokazili aj to, čo funguje ešte, jakž takž. Takže to je taký, taký zaujímavý pohľad na celú tú vec, že keby ste fungovali s nejakým data sourceom, s nejakým zdrojom a vy neviete, že OK, na čo je to všetko napojené, kde sa to všade používa, tak vtedy tiež radšej choďte tou cestou, že pridať stĺpec. Takže nie vždycky tá cesta, že OK, som si to opravil, som spokojný, že som to transformoval, ale môžem nasrať ďalších 30 ľudí. Takže vtedy ideálne ísť cez pridať stĺpec. Dobre. Takže toto by sme mali a ďalšia úloha, veľmi jednoduchá, tiež praktická. Marketingové oddelenie alebo oddelenie ľudských zdrojov mi zavolá, že prosím vás, že
my potrebujeme mať v jednom stĺpci tzv. Full name alebo celé meno zákazníka, napríklad aj s týmto prefixom. Samozrejme, ty ako data scientist alebo databázu, dátový analytik a špecialista, ty vieš, že to máš pekne rozdelené, máš tam peknú dekompozíciu, ale teda požiadavka managementu je, aby to bolo v jednej bunke, lebo oni tam rajú napríklad aj e-mailovú kampaň alebo nejakú hromadnú korešpondenciu, takže ty im to pekne pripravíš. To znamená, teraz si kľudne môžeme zobrať hop, tieto naše tri stĺpčeky, zober si ich a áno, chcem, teraz pozor, teraz presne opačný prístup. Nie, že dáš teraz transformovať, áno, a tu dáš zlúčiť stĺpce. To by sa stalo to, že tieto tri si odpálim a spravím z toho jeden stĺpec. Takže tu na presne opačne chceme pridať stĺpec. Čiže z týchto troch stĺpčekov chceme urobiť jeden. Hej, keď by si bol v nejakom Exceli, tak tam zavoláš concat alebo concatenate, alebo tam dávaš ampersand. Takže tu si dávam pekne tzv. Zlúčiť stĺpce, alebo sa tomu nadáva v praxi, že merge. Jo, tak mergeníme to. Dáme zlúčiť. Super, na tomto Power Query Editor je to, že ono to má proste poriešené strašne veľa rôznych vecí, ako tieto delimitery, názvy. Takže poprvé, tu by sme chceli, aby oddelovač bolo čo? No napríklad medzera, hej. To je jedna vec. A ako sa ten nový stĺpec bude volať? No slovo zlúčené asi nebude moc dobré, že? Takže ja by som si dal, že full name, napríklad, že celé meno zákazníka. Dám OK. Jop. A máme to tu. Takže máme fajnoučke, celé meno, jak sa patrí, sluší. Takže easy. Dobre, dajte mi zatiaľ vedieť, či sa vám všetky tieto transformácie a úpravy podarili. Či vám tiež ide karta. Super. Ďalšia vec. Hodne sa pracuje s e-mailami. Napríklad, chcete zoznam používateľov, zoznam domén, generovať e-maily a množstvo iných vecí, tak poďme urobiť nejakú extrakciu. A ešte ma napadla jedna vec. Tuna, keď chceš premenovať nejaký stĺpec, že by ti tam ostalo nejaký škaredý názov, že zostavený nový, tak F2 je kláves funkčný, ktorý funguje nielen v Exceli, ale aj v Power BI, aj v Power Query, takže F2 to môžeš premenovať, takže F2. Takže keď až práve tlačilo myšky, tak tu máš samozrejme funkciu pre premenovanie, to je tu na dole, ale môžeš si ísť F2, hej, a funguje všade, aj vo Windowse F2. Dobre. Áno, aj dvojklik, len pri tých dvojklikoch ja už mám takú normálne také PTSD, že ja keď programujem nejakú funkcionalitu, tak dvojklik je vytvorenie udalosti typu klik, ak sa programuje nejaký user interface, takže už mám z toho také, že ježišmarja, len urob dvojklik, hej. A nie vždycky ten dvojklik zafunguje, musíte to urobiť proste v nejakej rýchlosti. Ale áno, dá sa to použiť, len ako veľmi opatrne. Dobre, ja si na chvíľočku tú distribúciu dám preč, dám si ten profil stĺpca, aby som videl väčšiu časť toho datasetu. A poďme sa pohrať trošička, máme tam, že e-mail. Tu je, že e-mailová adresa. Všimnite si. Táto firma sa volá Adventure Works, mohol by tam byť Volkswagen, IBM, Dell, to je úplne jedno. A chcel by som najprv ukradnúť mená používateľov. Hej, chcem s tým pracovať. Takže, čo budeme robiť? Mohol by som to aj to urobím ako nový stĺpec, čiže e-mailové adresy by som chcel, aby tam boli, tie sú v poriadku. A ja chcem odtiaľto ukradnúť typicky túto prvú časť pred zavináčom. Takže, budeme si pridávať nový stĺpec a máme tam okrem formátu a zlúčenia extrakciu alebo extrahovanie. Takže tu nás si všimni, že môžem urobiť extrakciu typu dĺžka na nejaký konkrétny počet znakov, prvých 5, posledných 3, posledných 10, ale to asi nebude úplne dobrá technika a to aj vzhľadom k tomu, že ten používateľ môže mať rôznu dĺžku mena, môže používať tzv. Rozsah alebo range od do, takže to sú všetko také skôr tie statickejšie prístupy a my potrebujeme ideálne použiť tuna, že text pred oddelovačom. Keď počuješ oddelovač, tak to je ten náš delimiter. Takže, chceme, aby to bolo dynamické, takže ešte raz pridávame stĺpec
a dáme si text pred oddeľovačom. Oddeľovač v našom prípade bude samozrejme zavináč, ako inak. Tu v rozšírených možnostiach je možné nastaviť si, že štandardný smer čítania je od začiatku vstupu. Toto keby som zase riešil v nejakom Exceli, tak veľa ľudí zavolá to, že funkciu search alebo find a vnútri sú potom nejaké ďalšie funkcie alebo nad tým sú nejaké funkcie, že sa to obaluje. Tuto je to veľmi jednoduché. Len zavolám, že chcem extrahovať, vyberiem si voľbu, poviem aký oddeľovač, všetko toto je vymyslené. A ešte na spodku je taká tiež dobrá zaujímavá vlastnosť a to je number of occurrences alebo počet oddeľovačov, ktoré sa majú vynechať. Keby ste typicky mali nejaké vaše nejaké komponenty a je tam nejakých pár znakov, ktoré sa vám opakujú, napríklad, že chcete ísť od druhej pomlčky, od druhej lomky alebo ja neviem, druhej, tretej bodky, tak si tu môžete povedať, koľko sa ich má typicky vynechať. Ale to nás tak teraz netrápi. Takže stačí dať oddeľovať zavináč, dáme OK a víťazoslávne by sme mali dostať tých našich... Čo som robil? Ja som urobil... Aha! Dobre, urobím to ešte raz. Nebol som asi na tom e-maili. Takže ešte raz chceme tu na urobiť extrakciu. Tu nájdeme, že text pred oddeľovačom. Takže dám si pána zavináča. Dobre, už je to tu. A nezabudnite, že táto funkcia extrahovať, ja to ukážem ešte raz, neviem, či si všimli, ale ona túto nemala v tých rozšírených možnostiach tú zmenu názvu. Takže tu vám ostane, že text pred oddeľovačom, to čo som hovoril, tú vtipnú súku, že ja niekedy preberiem od niekoho nejaký dátový model a teraz ja sa tu pozriem, že aha, už vidím, čo ste robili, hej, že text pred oddeľovačom, alebo proste vidíte tu proste nejaké smiešne názvy v tých headroch. Takže tuto to isté, buď čo povedal kolega, dvojklik, alebo F2, takže bolo by fajn, keby som si sem dal, neviem, že username. Takže nie všetky tie wizardy, tí sprievodcovia, keď vám vyrobia nový stĺpec, tak tam majú aj ako keby voliteľný parameter, nejaký optional parameter, že name. Takže niekedy na to musíte myslieť. Takže určite predtým, než budete všetko zatvárať, tak si skontrolujte fakt tie názvy. Čiže nielen, že kontrolujem dátové typy, ale kontrolujem si aj tie názvy. Aby tam rovnako aj nejaký názov bol. Dobre. Poďte ukradnúť doménu. Máme doménu prvého rádu, to je toto com.sk.cz.eu a tak ďalej, ale my chceme doménu druhého rádu. Takže urobíme opäť extrakciu z tejto e-mailovej adresy, takže vždycky základom je, nezabudnite nad ktorým ste stĺpcom, v našom prípade e-mail, opäť si dám extrahovať a teraz, že hovoril som, že tie prvé 4 sú také skôr statickejšie, máme tu text pred oddeľovačom, je tu za oddeľovačom, áno, ale vyberte si, že medzi oddeľovačmi, medzi oddeľovačmi, jo, between. Takže počiatočný je asi jasný, to bude ten náš pán zavináč a koncový bol .com. Taká pekná ukážka pre e-mailové adresy na vlastnosť text medzi oddeľovačmi pre extrakciu. Takže keď dám OK, tak výsledkom toho bude samozrejme meno tej domény, ale opäť je tu, všimnite si v name, že text medzi oddeľovačmi, takže tu by som to premenoval, dal by som si sem, že doména, domain. No a keď chcete, tak opäť, že keby som chcel tu mať nejakú že peknú, že čistú doménu, že nechcem tu mať napríklad nejaké pomočky, lebo by som chcel pracovať aktívne s tými textami, tak vždy máte proste možnosť pri tej transformácii alebo na karte domov použiť tú funkciu nahradiť hodnoty. A tu je inak aj potom to náhradenie chýb, ktoré je tam schované. Ale dáme nahradiť hodnoty. A dal by som miesto tej mojej pomočky minuska, dám napríklad aj kľudne medzeru v tomto prípade. Dám OK. Tým pádom už je to pekne bez medzery.
aby sme to víťazstvo slavne završili, kľudne tam môžeme dať tú funkciu formát, ktorú sme tu mali niekoľkokrát, aby to bolo typicky prvé počtočné veľké písmeno, to capitalize. Takže takto krásne mám potom názov domény, že by tu bol aj Google, Hotmail, alebo konkrétne firemné maily, že som sa takto pekne prečistil. Takže ak nás serie tá pomočka, dajme si ju preč, upravte si formáty, no a nezabudnite si to uložiť. Takže dajme zavrieť a uložiť vždycky napätie v nás, či sa to korektne prejde, či to neskončí chybou. Jo, prešlo to, chvála Pánu Bohu. Takže máme to tam. Je to doma. OK. No, takže pochváľte sa mi, že či sa vám to úspešne podarilo a či vám to takisto prešlo a máte tam údaje o tých našich zákazníkoch. Čiže vidíte, že hráme sa s tými vlastnosťami, s tými nástrojmi, takže nič strašné. Dobre, takže môžeme to dať tak, že dajme si krátku prestávku, nejakých tých 10-15 minút a budeme ďalej potom pokračovať.